Keď idete na prechádzku a vidíte, že voda už netečie, je to trochu zvláštne. Vidíte vyschnuté toky tam, kde zvykli byť pramene. Voda tiekla, ale nie je tu už ani kvapka vody. Minulé leto stovky oblastí vo Francúzsku čelili problémom s dodávkami vody kvôli suchu. Od júna 2022 až dodnes máme stav sucha. Preto, či už zo zákona, alebo nedostatku vody, už vodu nepoužívame. Podzemná voda zásobuje približne 2/3 produkcie pitnej vody krajiny. Takže čo môžeme očakávať v lete 2023, ak krajinu už zasiahlo historické sucho v zime? Podľa Meteo France v roku 2023 od 21. januára do 21. februára po 32 po sebe idúcich dní nepršalo, čo predstavuje najdlhšie zaznamenané obdobie od prvých meraní množstva zrážok. Dôsledkom tejto alarmujúcej situácie je vysychanie už tak oslabenej pôdy. Je skutočne sucho. Veľké sucho. A ako dlho to už trvá? Sú to 2 mesiace, čo pršalo. Je skutočne značný nedostatok vody. Potrebujeme tak 3 až 4 týždne nepretržitého dažďa, čo by snáď mohlo vynahradiť straty od septembra minulého roka. Mnoho vyschnutých jazier a korít riek sa zmenilo na nepoznanie. Klimatické podmienky viedli k poklesu prietoku najdlhšej rieky Francúzska, Loiry, odhaľujúc ešte viac príčin v jej korite. A nedávno, 13. marca, Úrad pre geologický a banský výskum, BRGM, publikoval biletín, podľa ktorého hladiny spodných vôd zostávajú pod normálom, pričom 80% hladín sa pohybuje v rozsahu od pomerne nízkych po veľmi nízke. Mimochodom, v ten istý deň bolo v krajine prekonaných niekoľko teplotných rekordov, keď teplota presiahla 27 stupňov Celzia. Bezprecedentné teplo a sucho prispievajú k vodnej kríze, ktorú už zažívajú mnohé krajiny Európy. Čo nás čaká v nadchádzajúce roky? A čo je skutočnou príčinou klimatických udalostí? Sledujte medzinárodné online fórum Globálna kríza. Naša záchrana je v zjednotení.